Ahojte, vítam vás na videu a dnešné video bude úplne super rýchle. Je momentálne utorok, no a je môj deň, kedy ja odchádzam na dovolenku na Miami a ja odchádzam na letisku za nejaké 2 hodinky a ešte tak nejako nie som pobalená. Ale mám tu niečo, o čom som sa s vami chcela podeliť, takže bude to také krátke, tak som sa rozhodla, že to ešte natočím rýchlo dnes a možno to si hneď postúdiť predtým, ako vlastne odletím na Miami. Téma, o ktorej chcem rozprávať, budú bielacie pásiky od Crest. Ja som to spomínala na Instagrame a na Facebooku, že teda som si zakúpila bielacie pásiky Crest. No a chcela som vyskúšať, či to naozaj funguje. Ja sa priznám, že ja som bielacie pásiky od Crest už raz použila a bolo to nejakých 5 rokov vzad, si myslím, a ja som vtedy bola s nimi strašne spokojná, ale ja som mala trochu iné ako tentokrát. Ja som mala vtedy špeciálne na citlivé zuby a tentokrát som používala 3D White Crest 3D White Strips Lux Professional Effects. Takto nejako to vyzerá. Neviem, či to zaostrí alebo nie. Tieto teda na citlivé zuby neboli a to vlastne bola celkovo taká chyba a preto som ich aj práve nedoužívala. Mala som pôvodne 10, ja som ich väčšinou objednávala z eBayu a vždy tam podľa recenzií, majú ich tam oveľa lacnejšie. U nás ich v Amerike predávajú bežne v drogeriách, ale sú teda oveľa drahšie ako na eBay, takže ja som si ich objednávala z eBayu. Ja sa priznám, že ja som sa trošku na začiatku bála, pretože keď som pásiky používala pred 5 rokmi, tak aj napriek tomu, že boli na citlivé zuby, tak stále som mala také citlivé zuby a viem, že potom ku koncu som si ich už ani nedávala každý deň, ako sa majú dať, ale dávala som si ich obdeň, prípadne som čakala nejaké 2 dní medzi tým, aby sa mi tie zuby nejako tak dali dokopy a aby neboli také citlivé. Tentokrát to bolo oveľa horšie teda ako naposledy a aj napriek tomu, že si myslím, že mi zuby tak nejako trochu vybielili, respektíve by som nepovedala, že vybielili, ale skôr mi ich tak dosť očistili, tak som ich nedopoužívala a to práve kvôli tomu, že teda som mala strašné bolesti zubov a zuby som mala úplne, ale úplne hrozne citlivé. Jedno toto balenie obsahuje vlastne 2 pásiky, jeden je na horný rad a druhý je na dolný rad, no a dáte si to na zuby, prilepíte si to tam a musíte vydržať 30 minút. Ja som to prvýkrát mala, myslím si, že iba 25 minút a to kvôli tomu, že keď som si dala úplne prvýkrát, bolo to, myslím si, že 4 týždne vzad, tak som mala strašné bolesti, ale úplne strašné bolesti, že som ma prišiel znovu pozrieť. Mala som hrozné bolesti, úplne ma to strašne bolelo zuby a také, ja neviem ani ako by som to nazvala, tak neviem ako by som to nazvala, také úplne ako keby pichanie, alebo neviem, no proste to bolo úplne nepríjemná, ale nepríjemná bolesť, že sa to až nedalo vydržať, takže som to dala dole skôr. Tým pádom som sa potom dosť bála ísť do toho druhýkrát, každopádne po nejakých 3 dňoch som sa rozhodla, že to teda vyskúšam druhýkrát, ak to nebude fungovať, tak proste to niekomu dám, respektíve to vyhodím. No a keď som sa to dala práve druhýkrát, tak som bolesti nemala vôbec, mala som tam 30 minút a zuby absolútne nič, proste všetko bolo úplne v pohodičke, ale potom som mala citlivé zuby v priebehu nejakých 2 hodín a v priebehu nejakých 2 hodín, no a tá citlivosť trvala cez nejaké 4 hodiny, 4-5 hodín. A nebolo to také, že by sa to nič nedalo vydržať, ale bolo to také, že som v podstate ako cítila, že tie zuby sú strašne citlivé. Keď to bolo počas noci, tak som sa v noci kvôli tomu budila, takže to nebolo nič príjemné. Ale aj napriek tomu som potom zase počkala nejaké 3 dní a použila som ďalšie. A v priebehu 3 týždňoch som vlastne, myslím, použila 6 pásikov alebo tak nejak. Ale posledné 4 som stále nedoužívala a myslím si, že si ich určite nechám a keď budem niekedy potrebovať, tak narýchlo ako vyčistí lepšie zuby, alebo ako by som to povedala, tak ich použijem pred nejakou udalosťou, ale len tak už asi určite nie. Cena týchto pásikov sa pohybuje okolo $20, okolo $20-30 na eBay, čiže na prepočte na eurá to je v podstate okolo tých 20-25 eur. Závisí samozrejme aj od typu, pretože oni tam majú hocikoľko typov, takže niektoré sú lepšie a tie sú potom oveľa drahšie. Tie som ale neskúšala, ja som zobrala tie úplne najlacnejšie, čo boli, respektíve myslím si, že tieto neboli najlacnejšie, ale bola to nejaká taká zlatá stredná cesta, už si nepamätám. A tak. To by bola moja skúsenosť. Čo sa týka pomer kvality a ceny, tak pre mňa to boli tak nejako vyhodené peniaze, teda kvôli tomu, že mám hrozne citlivé zuby, takže to ja tak zhodnotiť neviem.
Ja som si spravila jednu fotku pred a chcela som vám to potom tak nejako porovnať s fotkou po, lenže mi to vôbec nešlo, pretože som sa nevedela trafiť do toho istého svetla a tým pádom to proste sa nedalo porovnať, pretože svetlo tam bolo iné. Ale ja osobne si myslím, že mi to zuby trochu vybielilo, keby som to používala tak, ako sa to má, tak určite o tieň, o 2 by mi to zuby vybielilo. To by bola moja skúsenosť s pásikmi Crest a ak máte vy nejakú skúsenosť, ak ste pásiky už použili, tak určite sa so mnou podielte o vašu skúsenosť do komentáru a dajte mi vedieť, ako pásiky pomohli vám. A to by bolo pre dnešné video všetko, to bolo úplne tak narýchlo, aby som sa s vami teda podelila o moju skúsenosť a ja sa bežím dobaliť a letím do Miami. Takže ahojte!